A bolo odštartované na disciplíne štafeta 8x50 metrov, kde vo vnútornom úseku dráhy číslo 1 idú pretekári so štartovým číslom 12. To je Ďurďové, ktorí majú modré prilby, modré dresy a v prvom pokuse zastavili časomieru a s výslednými časmi 75.01. Vo vonkajšej dráhe číslo 2 ide Vyšná Rybnica, štartové číslo 11. To je Košický kraj s časom prvého pokusu 70,66. Pretekári idú do 5. úseku, kde je potrebné pripojiť prúdnicu na hadicu C a Ďurďové ide trošku rýchlejšie. Odovzdávka do úseku číslo 6, kde prenesú pretekári vrecúško, položia ho na podložku 50x50. Ďurďové odovzdávka do predposledného úseku na naskrutkovanie nasávacieho koša a predávka do úseku číslo 8, kde pretekár nadvihne, rozvinie hadicu C, pripojí polospojku na rozdeľovač a druhá polospojka patrí štafetovému kolíku a zastavená časomiera aj Vyšná Rybnica. Rozhodcovia, úsek číslo 1, úsek číslo 2, úsek číslo 3. Tam ešte potrebujem úsek číslo 3.